Váchor. Pracujem vo firme Agropartner ako vedúci strediska v Sološnici. A keďže s firmou Agroservice máme pracovný vzťah, bolo nám ponúknuté v rámci kampane, ktorú organizuje Agroservice, aby sme vyskúšali traktor 8R 370 John Deere. Tak sme túto ponuku využili a teraz stojíme pred tým traktorom, ktorý je u nás od 1. mája plus minus a má teraz najazdených 300 motohodín. Používali sme tento traktor, keďže nebola iná možnosť zo začiatku len utlačanie siláže o senáže, tak sme ho používali do utlačania a postupne sme ho začali využívať aj pri diskovaní, príprave a teraz naposledy i v orbe. Naša spoločnosť hospodári v podmienkách podhorských, máme veľa lúk a pasienkov, venuje sa naša spoločnosť chovu hovädzieho dobytka, jednak ekologickému chovu tuto v Sološnici a jednak chovu na produkciu mlieka na farme v Prievaloch. Spoločnosť sa zapodieva pestovaním či už klasických obilovín, soja, kukurica, horčica. No a keďže som spomínal, že teda pôsobíme v podhorskej oblasti, tak väčšinou sú to lúky a pasienky, ktorých vyrábame senáš a seno. Keďže naša spoločnosť obrába plus minus 7,5 tisíca hektárov, samozrejme, že máme postavenú techniku na iných traktoroch, ako je traktor John Deere. Preto sme využili aj túto ponúknutú kampaň, aby sme si vedeli dostatočne porovnať či už ťahovú silu alebo vlastnosti traktora John Deere oproti technike, ktorú máme my. Ako som už spomínal, používali sme traktor v rôznych podmienkách. Traktor sa javil najlepšie na poli. Ťažké práce, ťahová sila, veľmi dobrá. A to je asi to, čo momentálne by sme asi potrebovali najviac. Spolu s obsluhou traktora robíme rôzne merania, či už spotreby alebo výkonu, a v ďalšom stupe by sme už mohli potom mať aj konkrétne nejaké výsledky, ktoré by hovorili už o či už ekonomike alebo aj spoľahlivosti traktora John Deere. Traktor John Deere 378R tu máme približne pol roka. Zatiaľ je to najsilnejší traktor, čo tu máme. Používali sme ho najmä pri šlapaní na jamách, pri výrobe krmovín, ale potom po žatve sme ho používali do podmietok. Podmietky sme urobili o niečo rýchlejšie oproti minulému roku. Doteraz najvýkonnejší traktor, čo sme tu mali, mal 360 a 390 koní. Podmietky sme robili hlavne s traktorom s výkonom 360 koní, takže tento rok nám tento traktor pomohol. Software precízneho poľnohospodárstva od John Deere sa mi zdá veľmi dobre prepracovaný. Mali sme k nemu aj školenie s tým, že do budúcna, pokiaľ bude možnosť vybrať si stroje na aplikáciu hnojiva a chémie, malo by to byť všetko prepojené a malo by to byť riešené cez jeden software, takže podľa všetko sa budeme orientovať na stroje od John Deere.